Vítaj v Mabáku. Dĺžky strán trojuholníka ABC sú malé A, malé B, malé C a veľkosti vnútorných uhlov alfa, beta, gama. Ktoré z nasledujúcich tvrdení je nepravdivé? Prvé tvrdenie po A existuje trojuholník ABC, pre ktorý platí, že pomer uhlov alfa, beta a gamma je rozdelený v pomere 2 ku 3 ku 4. Toto tvrdenie je pravdivé, pretože keď si pomer 2 ku 3 ku 4 sčítame po jednotlivých hodnotách, tak získame 9. A 180 stupňov, čo je súčet vnútorných uhlov ľubovolného trojuholníka, je deliteľné 9, takže dostaneme výsledok 20. A keď týchto 20 prenásobíme jednotlivými pomernými číslami 2, 3, 4, tak získame uhly s hodnotami 40 stupňov, 60 stupňov, 80 stupňov. A oni sú presne v pomere 2 ku 3 ku 4. Takže toto tvrdenie je pravdivé a nemôže byť riešením danej úlohy. Tvrdenie B. Existuje trojuholník ABC, pre ktorý platí, že strany A, B a C sú v pomere 2 ku 3 ku 4. V tomto prípade stačí zvoliť za strany trojuholníka hodnoty 2, 3 a 4 a overiť, či platí trojuholníková nerovnosť. V tomto prípade platí. A teda celé tvrdenie je pravdivé a nie je riešením tejto úlohy. Tvrdenie C. Existuje trojuholník, v ktorom platí, že pomer strán A ku B ku C rovná sa pomer sinus hodnú od uhlov alfa, beta a gamma. V tomto prípade budeme vychádzať zo sinusovej vety, kde platí, že dvojnásobok polomeru opísanej kružnice sa rovná pomer strany a sinus uhla, ktorý leží oproti tejto strane. To platí pre každú stranu a každý uhol a pre overenie tohto pomeru v tvrdení C stačí zobrať dva zlomky, ktoré sú v rovnosti. Napríklad B lomeno sinus beta rovná sa C lomeno sinus gamma. Jednoduchými ekvivalentnými úpravami získame zlomok B lomeno C, že sa rovná sinus beta lomeno sinus gamma. Ale to je presne pomer. B kú C rovná sa sinus beta ku sinus gamma. Takýmto spôsobom vieme overiť aj A ku B alebo A ku C a na základe toho zistíme, že pomer tvrdenia C platí. A tým pádom C nie je riešením tejto úlohy. Tvrdenie D. Existuje trojuholník ABC, pre ktorý platí, že pomer uhlov alfa ku beta a ku gamma je rozdelený v pomere 2 ku 3 ku 5. Zase urobíme operáciu ako v tvrdení A. Sčítame pomerné čísla 2 plus 3 plus 5 získame 10. Touto desiatkom podelíme 180 stupňov, aby sme dostali pomerné množstvo stupňov, ktorými postupne vynásobíme pomerné čísla 2, 3 a 5. Hodnoty 36 stupňov, 54 a 90 c spolutvoria určite trojuholník, pretože v súčte dávajú 180 stupňov. A teda toto tvrdenie je pravdivé a zároveň nie je riešením tejto úlohy. Tvrdenie E. Existuje trojuholník ABC, pre ktorý platí, a ku B ku C rovná sa 2 ku 3 ku 5. Logicky vyplýva, že riešením tejto úlohy bude práve toto tvrdenie, len ho musíme ešte dokázať. Pomocou trojuholníkovej nerovnosti, takže budeme sa snažiť overiť trojuholník, ktorý má strany dlhé 2, 3 a 5. A už prvá nerovnosť 2 plus 3 je väčšia ako 5 neplatí, pretože 2 plus 3 je rovné 5. A tým pádom trojuholníková nerovnosť v tomto trojuholníku neplatí, a teda taký trojuholník neexistuje. Čiže toto tvrdenie E je nepravdivé. A to je riešením tejto úlohy. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž kanálu Mabag rás tým, že mu dáš odber a pošli toto video kamarátom alebo kamoškám, pokiaľ vieš, že sa im môže hodiť. Čau.